Dobrý deň. S týmto programom v rámci tretích dní kresťanov okolie Slovenska vás chceme pozdraviť dňok predvianočného času. Predstavila sa vám spevácka skupina Spolusia a Podhradia. Na koncovke sa vám predstavil Drahoš Daloš, ktorého uvidíme ešte hrať na rôzne hudobné nástroje. Skupina žien, ktoré sa nám teraz predstavia, si žijú vo Zvolene, ale pochádzajú z Rumunska. Po nich z Maďarska vás prišla pozdraviť aj kultúrna skupina z Veňarca. Nech sa páči. Stala Panienka Maria, ako ružička voňavá, prišiel ku nej aniel z neba, doniesol jej pozdravenia. Prišiel ku nej aniel z neba, doniesol jej pozdravenia. Maria sa naľakala, na kolená netrakala. Nelakaj sa, Pána čistá, máš porodiť Jezu Krista. Nelakaj sa, Pána čistá, máš porodiť Jezu Krista. Hello.
Raduj sa, vesel sa, betlémska chása, Pán Boh nám požehnal nového juhása. Čo nám bude ovečky pás, aj kozlátka jalové, dáme mu halenku, aj bačkorky nové. Čo nám bude ovečky pás, aj kozlátka jalové, dáme mu halenku, aj bačkorky nové. Vinčuje vám títo slávne svátky Krista Pána narodení, aby vám dal Pán Boh zdraví, šťastí, hojné boské požehnání a po smrti kráľovské nebeské obsáhnutí. Pochválen Pane Ježiš Kristus. Spod karpatskej Rusy z Veľkého Berezného prichádzajú Betlehemci. Šťastie, zdraje Bože, vám daj moje vrátiť s vami. Už som dávno nebol s vami. Chodil som po horách, po dolách, po betlehemských salášach. A keď som po dolách, betlehemských salášach, stratil som kujeričku sa zlatom a srebrom obijanú. To by mi navrátil, draho by mu zaplatil. Taký peniaz ako pekárska lopata. Čo by si kúpil čižmečky od srebra a zlata? Ja som z rodu kráľovského a z mena volovského. Ešte ma treba vrátu, oni sú radi, pani. Jeden chodí za otcami, druhý chodí za otcami. Také hodne si. Psi a mačky môžu pôjsť. Poď, poď, môj brat, stávku, lebo ja som veľkou strachu. Šťastie, zdravie Bože, vám daj, moji vradní pani. Už som dávno nebol s vami. Chodil som po horách, po dolách, po betlémskej sále. Proč na mňa voláš, spať mi nedáš, ovci mi pokapali po betlémskej salaša, kde jedna, kde dve sú. Vám si jedna knižka, vás zelenú knižku. Voli, voli, poďte vlasti, jak ja majú škodce trasti, ovčarom nebudem a rozhodne pôjdem. Mal som mňa pravdu bať, uvidel si ho, uvidel, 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 Ani ťažko nie sa, až si zemčiť sa do bočka. No, zavolať, ak si budú ďalo meška. Si budú ďalo meška, ktorý dáte mi si kačil, podúš si kačil. Ja sa nebudem dlho meškať, ja mňa tvoje sekance mi budú bať. Ale ti ho neď zavolať. Poď, poď, môj brat, bať, ale tu ty nás prečo dobre znám. Šťastie, zdravie Bože vám, daj moji vradní pani. Už som dávno nebol s vami. Chodil som po horách, po dolách, po betlehemských salášach. Ja som bača z Rimavskej Soboty. Nenaučil som sa žiadne roboty. Nem som sa naučil bučky, kračky preskakovať a švárne panienky vyvovať. Už som nespal 3 dní, 3 noci. Treba mi trocha lehnúť a starú ovcu švindu zanikať. Starý dnu poď. Vy tu žrete, pijete a na moju silu bradu nič nedáte. Tebe netreba ani piť, ani žrať, len si tu lehnúť. Ja si lehnúť. Gloria. Чуйте, стара Шиндо, кого на полночи спева. Gloria. Чуйте, стара Шиндо, кого на рано спева. Gloria. Як самі почала хуть не спать, як самі почало нічо здать, же кукучки кукаю, а птачкові співаю, при Бетлегеме, при Салаші. Ja som bača veľmi starý, nedožijem do jary, nebudú mi kukovečky kúkať na tom mojom košiari. Ani sojka, ani kukovečky šťabotať, nebudú mi prespevovať na tom mojom košiari. Staň kúpa hore, pozri do neba, čo anjeli mluvia teraz ku tebe, že kukučky kúkajú a ptačkovia spievajú, pri Betleheme, pri Salaši, majme sa hore v Alasi. Povedzte nám, pastierovia, čo ste videli, že ste sa tak o polnoci všetci rozbehli. Videli dieťatko krásne, ako ľahko narodené pevné. Ježišku, ja ti upirujem takého barna, čo nie zaš do rána.
Старі на усер. Боїмся. Дєшко са народу. Боль а покоримся. Іду, іду. Я не дам ясно. Це попереджу вас. Я не дам лес. Це попереджу вас. Я ж ішки. А я ті оптаю вірня в мене. Я би сім'ю помрав, а зналаду вас мене. Дензєць, а добрий будь. О Славотні, Патерні, Пані Господар, нам і на віліце положите день, як настава радость днішнього дня, Христа Пана нашого народення. Я вам вінчую нове щастя, нове здрав'я, моє небоське пожегнання, аби ще самого з Христом Паном углядати, а то ангельську песень приспіла. Слава Богу на висоті, а на землі покой людям добрий Бог. Покоєм будеш Христом. Stolnej zeme dcerka evangelického biskupa Ludmila Bereniová vám zaspieva pohľadu.